Štvrtou disciplínou cez plným behom na 3 km pokračovali medzinárodné preteky v modernom 5-boji juniorov o pohár sveta socializmu a bratislavských automobilových závodov. Mirek Prokopius, ktorého sledujeme, je najúspešnejším našim reprezentantom a vybiehal na trať 7. od konca. Posledným bol vedúci pretekár Alexej Novikov zo Sovietskeho zväzu. Prokopius obsadil v behu až 13. miesto, ale celkové si 7. miesto udržal. Suverénnym víťazom sa stal Novikov, ktorý trať v úmornej Horúčave ako jediný zdolal pod 10 minút a upevnil si vedúcu pozíciu. Popoludní potom slabšia polovica štartového poľa 43 pretekárov z 9 krajín otvorila záverečnú disciplínu jazdu na koni. Aj keď sa niekoľkým pretekárom podarilo zajazdiť parkour na čisto, rozhodnutie padne až zajtra predpoludním. O posledné body budú bojovať doteraz najúspešnejší účastníci podujatia na čele s trojicou sovietských reprezentantov Novikovom, Guskovom a Vitoslavským. Jazdou na koni završili juniori medzinárodné preteky v modernom 5-boji o pohár sveta socializmu a bratislavských automobilových závodov. V tejto disciplíne zvíťazil Ivan Boledovic z prvého družstva Československa. Mirek Prokopius, sledujeme ho na parkúre, bol z našich reprezentantov celkové najúspešnejší, obsadil 6. miesto. Vedúci pretekár súťaže Alexej Novikov zo Sovietskeho zväzu nazbieral na parkúre len 898 bodov, čo využili ďalší člen zbornej Igor Guskov. Za túto jazdu dostal 1070 bodov a to značilo celkové prvenstvo. V súťaži družstiev s prevahou zvíťazil Sovietsky zväz, naše Ačko obsadilo 5. miesto.